Ineş, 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 bak bak bak. Tamam. Oy, takıl yapayım ortak. Moze. Tık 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 tık. To jest to? Kto zase chodzisz? Vysokovážená princezno, dnes sú vám pred paňom Moloko. Vaše kráľovské rodiče vám odkazujú, že už je veľa hodín. Doraz príde neňka vás uložiť na spania. Tak to no budeš hariť. Akurát ty tomu rozumíš. Už si zakoli zblízka videl počítač. A bude ako hru je zhral. Ešte dobrý, že znaš priniesť tým Moloko. Tak, ani toto je dnes hadnú. Prinies mi bľašanku Pepsi-Coli. Ale najbude správny v chladžera. Dobrý princezno, len si dovolím pripomianutý vaše jasnosti, že vaše kráľovské rodiče tvrdia, že to hranie na počítači, že je to pro vás bar škodlivé. Akorát ty tomu rozumíš. Ty mi budeš variť. Znáš co? A nezabuď, jak sa budeš vertáty, prines mi pačku sušených bandorkov. Ale toto ešte vypatrajú jak rebačka. Dobrý princezno, a jaké majú boty? Paprikovo či cibulovo? S cibulovými tu ani nechod! Nebudú sa strapňovatý posmerďať! A paprikové môžu byť, ale toto ešte vypatrajú tak rebačka. Dobrý princezno. No, konečne. Poď, poď. Ideš. No, á, ďalší level. Poď. Poď, dobre. Miluško, što to na sárskej sluha povídal? Že ty nechočeš iti spáty. Naňu. Nič také, ša nedie. Pokiaľ nejdete spáty, ja to ešte mušu dať to dokinčíti. Jak musíš? Tebe zmusila zlatícka. Vlpni už to počítača, bo čenka ťa zbolia dno. Oj, mamo, ja to hrám dáko vypnú. A što to za hrášené hodiny, ochabity? Oj, no tomu nerozumíte, jaká to hrá. Ja tu ešte môžu odpovisti na dáke maily, potom popozerám što nového na Facebooku a ešte vyslúcham jeden odkaz na YouTube. Detinko, tak to je do tepe reši toto, jaké to nazvo? Facebook i YouTube? No, nepopozerala? Aňu? Však je celý deň nepošla do svojho komnáta. Facebook? No, Miluško a mamka má pravdu. Na sárskej doktor povídal, že to môžeš byti na tím televizoriku i zavisla. Akurát dáš sárskej doktor tomu tak rozumieť. Minulé jej nedal príti na to, že mám nádchu. Milúško, jak toto môžeš povísti? Však to náš najlepší doktor v celým cárstvi. Najlepší. Ale vnúskanie o ríšky. Nič je robí len po kešťaniu nosiť o ríšky, abo sa mužky zdujní. A lúštiť od rána do večera. A nezdať ani toto, što ja prečítam na interneti. Že najlepšia morkov na oči je surovac. No vidíš, mamočko, jaká naša divočka múdra. No, neznám, pokým je. Najdorovšiu cariu, to ani ja neznám, pokým je. Vieš? No. Ale celý deň nevychodí zo svojho komnáta. Keď dneska ani na špacír v zahorodky nebola. Ani v školi nebola. Nebola v školi? Milúško, što to čujú? Ty je dneska nebola v školi? A v jaké školi? Však máme cerského učiteľa doma, ale netreba mi ho. Ja sa všetko navčuť na interneti. Milúško, na interneti nešetko. Ale... Toto máš ja zasto plaču našho cerského učiteľa, ha? Že ja keľo mám peniaz. Ha, veľo? Páru evriky, hori dolo. Máte ich dosť. Že hori dolo? Čo len jest? Tá, moji podána. Muša ťažko robiti z balkona i macham,
najrychlejšie robiať? Ona povisť, že horí to. Že horí dolo a ja furt pri každej príležitosti mušu dobrý vyzerať. Furt mušu mať tým volosy nakulmované, nohti nafarbené a ona povisť, že horí dolo. Znáš to, toto. To najjasnejšiu princeznu. Bože. Kola. No, dos. Ona nebude istý žiadno ako tink. Ne, pídeš od počítača het a hotovo. O, Naničku. Uch, tá je len srandová. Netreba mi nejaké persikole, ale ja tu iši mušu dašto dokinčiti. Nič nebudeš dokinčovati. No, kapteňa. Pídeš od počítača het a dostane zarachana myša. Však tu máš preci čerevičku diamantami vyšúvanú. Miluško! Knižku do ruka a budeš sa včíti. Nikda. Nikda. Chcete, že by jem perestala istý cárskú kašu? Ona sa nám ohrožuje. Miluško, však to tvoj cárský ňaňko, náš kráľ. Jak toto jomu môžeš povistý? Nepídu? A počítač? Neochabiu. Jak nepídeš? Pídeš! Sluha, beri od počítača! Nepídu a nepídu! A počítač neochabiu. Počítač je mný a ja si môžu robiť, čo chcú. A vás? Vás? Nechcú ani vidieť všetko. Sluha, beri ju! Beri ju! Ja tu toto nebudu. Ja tu toto nebudu znášať, že ona bude závislá. Beri ju! Beri! Ona závisla na počítači, hej, hej, píde od počítača, hej, a zaracha na píroka dostane. Toto tu nebude v mojim paláci, toto ja tu nesterpiu. Ne, žiadnym prípadne. Však ona odpála. Hej, odpála, simuluje, ja znam, jak to ona chodí. Poznam ju už, Dákus, ne? Jak odpála? Však ona odpála. Však ti chváľa. Volajte doktória, ideme s ňom do spálni, raz, dva, do doktória, beri ju, ale, beri ju, jak ju zoberám, no poď, do spálni, do spálni. Najkrajšia princeznička. Popočka naša. Miluška. Šana pochvorila. Ale zo svojej komnáte nijak nevychodit. Len leže, leže na posteli. Do povála smotri. Očaniata holubické perevertat. Ale večšia noc sú zaperte, jak dveri v basi. Hej. Nijaké doktore si ňou neznajú dať rady. Oj, a na starský doktor? Oči ma ani nepišidujú. Ja
Dobre, sem uška zdaní lúska. Abo oriška, jak vovírka. Rozkusit, vypľuje. Ale že by pršlo na to, jak našu milúšku vyličí ty. Táto to nie. Dostal od pána kráľa dvi možnosti. Buď prídeš na to, jak našu milúšku vyličí ty, abo... No, a carský kačer raduje, že bude mať robotu a nemusí ísť do Čech. Tak. Tak što? Ja by ju rozveselil. Keby ma ku ní pustili. Posluť, čo to znam. Lenže, pán kráľ, takli kali doktoru a sa nejkl. Proletili mu triaše letadlo, Nebolo koli jazda jakoho. Chicago? Chicago? To jaká pľaga? Či Baba Jaga, što že v deravianoj chyšky vidli som a barčel, jaké zíľa, bo nebola lípša? Ona znak babovnívky. Šarupáty. Veľkým kotlše, aké pachňače guláše varitý. No, a ešte aj s čarným kozorom vyši dubatý. Ale, pán kráľ povídajú, dneska Baba Jaga už neexistujú. Líčem nás len doktore. Ortopéd, logopéd, pediatr, psychiatr, či... Kondátr? Ja varujú, že Baba Jaga má grad. Ja jej dobrý poznám. To moja kamarátka. Furt, jak ja ku ní prídu, posmotríme v televízori sám doma. Minulého roku je mi na viliu priniesol BS krajač. Joj, to takú radi zmala. Ste mali byť díti. No? No. Ale to tá naša Miluška. Ona je prekrásna. Ale povídajú toto mudr doktore z Chicago, ne Baba Jaga, ale doktore z Chicago, že ona má modernú chvorotu. A to tá chvorota je strašnejšia, jak najstrašnejší drak s 12 holovami. Zove sa závislosť. Závislosť? Závislosť na počítači. Zakrište mi dvornohoradcu! Zakrište mi dvornohoradcu! Pane kráľu, môžu mi? Dnes by už 5 dní, odkoli sa naša Miluška pochvorila. Ak toto doktore jej neznajú pomoči. Furt len ležet, tá ležet, a s nikom neby si duje. Joj, toto chvoroto bovajú čeliako, ale to tá barz pánska. Najlepšie by jej bolo dať 25 na... No, znáš to. Áno, tá detake môžeš povisti. Však to naša carská divočka. My nemôžeme dovoliť ani vitrikovi, že by na ňu zadu, ani krabočky do ždiku, že by na jej zolotickú holovenku chpalo, no. Nič nemôžeme dovoliť. To všetko tvoja vina. Keby jej ju tak nerozpestila, teper by sme túto problém riešiti nemuseli. Moja vina! A kto jej posledne nakúpil toto iPhone, iPod i toto Wi-Fi a do každého izby, že by nemusila perenošaty, a? No, dobrý, nebudeme si tu teper upomínať ich to, što koli dea bojak. Tu treba znati, što s našom Miluškom robiti. Treba zaklikati carského radcu. No už jem klikal, kde je? Ja ju ho videl telefonovatý. Chodil po záhorodi a tam diska jej telefonoval. Toša mi snad snie. Smoďa tam je! Smoďa! Dobrý, to je problém. Jasný, ja protekci všetko vybavil. Jasný, ale tá už má tam kráľ. Prepadujem, ja znam, čo to zo doma nechoče. Dobrý, jasný. No ale ja už budu končiť, dobrý? No, vysoké blahorodie, prijmite opravdania vašeho poníženého služebníka. Palátok jem, že strímal.
Ja ti môžu pár chalátky protekčne vybaviť a dá ti po chrbeti, ak hočeš. Ne, ale moja maličkosť je nám teper už celkom k dispozícii. Dobrý. Zavolali sme ťa tu, že by jes nám povil, što s našom Miluškom robiti. Taká pľaga ju postritla, joj, neznám. No, što s ňou robiti? Vovič, bo inak si či... Najjasnejší, pane kráľ, na divu ste si to nedumali, takže konec. Tak im to dumal, tak jak jes to pochopil. Na nanometr presný. Chceš znať podrobnosti? Ne. Dobrý chvá. Počkaj, pím kráľovstva, ale to je znedumal. Moju polovinu z 35 motoriky i moji babeta. A ne, to je znedumal moji VLK i supermarket. No, nezabúďte na zlato. Diamante. Obrázok. A celý lacoký perotkov. No, však ho nechcete na čisto zrujnovati. Ne, to je pro Miluškiny dobro, ale kráľu mi, však to všetko pro dobro naše Miluške, no. No, tak što kráľ mi zrobiť pro svoju princeznu? No, Bůh můj, dokud se mi nerozdobuj. Vládáru náš, princezna ša ztratila, nikde ju nemůžeme najti, není ve svojej komnáte.
Jak stratila? Kde stratila? Ta ideme ju hľadať. Čensko zariadenia, že by sme ti dojednali obchod s významnýma podnikateľami. My sme tvojim manažerom. My ťa budeme manažovať a ty... Ty sa staraj o neňkovú farmu, jak ti bolo povičeno. Jaký vy manažeri? Jaký manažeri? Žeri? Što nervy žud? Ruky vám krivo narostli. Roboty sa moja. Što je tak? To všetko dobrý podi, Léno! Smoď, teráno staneš a my si spíme. Teráno ideš do roboty a my si spíme. Teraz vožaš drobno do lisa a my... Nespíme. Neno, nespíme. My smotríme na interneti, za keľo by sme to mohli poprodati toto z nejakého farmu. My im to poprodáme a kúpime si BMW. Bum. Abo lepšia by bola motorka Harleyka, nie? A ty potom môžeš umovať motor, tankovať do nich naft. I u koho chceš. Vidíš, jak to podelené? Jak na vážky zvážené. V Rivnickej rovini. Fúr na ťa tu máme. Len, že by sa nezapalilo to tu v hlavi od teného rozdumovania o spravedlivým rozdeleniu roboty. A ty čo? Čo je to mene? Hej, čo? Hej, však, dáš, jak ňaňko povídajú. Za robotu môžeš byť ty na psotu. A boj také príslovko je, že od roboty koni zdrhajú. Ja! Ale isté by ste chodili,
Evriky vám pachnúť. Ale zatím je robota. Ďuri, že váš! Za to najlepšia pachota! Tak dáš nic? Ajdeš, ajdeš za peniaz. Ajdeš, že to má peniaz. Aj Lukáš, ideš. A peniazy čo ty? Ajdeš na to. Ajdeš. A čukáš, čukáš, čukáš. No, zas tak blízko nejdeš, hej. Ďuri, a nejak to? Po potočíko chodíš, kvitočko zberáš. Abo ptáša to znízda zachraňuješ. Náš to by toto dobre robiť i toho zeleného, jak to? Environmentalistu. Ďuri, znáš to? Neznám náš toto, čistíš toto studenko. Však vodu máme doma, ako len chceš. Teplú, teplú, zimnú, zimnú. No, a stášku sa môžeš radovať v televízori. A ešte z jakého chodíš. Cez televízora tako kolo je skolo dajakoho papagája alebo pelikána. Ja také nechoču. Nestačí na želonok alebo zuzuľa. No. Ďuri, to je čistý, ak to dá. Zuzuľa. Len kúkaš, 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 zábuj. Znáš to? Jak prídeme do Varoša, tak ti chovám, kúpime toto hodinka u Číňana, čo má ty náš otec. Kde je náš otec? Kde prišli? Išlo za vrch posmutri ty. Či hrad čo je, netrepal pšenicu. Máte lity za ním. A na čím by sme išli? Ňaňu nám išli, terenek nekúpili. Neznam jak to, ja nejdu nikde. Však máte koni v stajne. Vyskočte na nich a ste tam. Koniv, koniv! No ja nebudu po starošvinsko šiti. Treba koni poprodati, a potím si budeme žiti. Jak také môžete povisti? Máme veľkú farmu, kota nás živit. Koni, korovi, husky. Hej! Však z toho len veľký smrť a špina. Dneska je už inakša doba. Treba inakšie žiti. Ale jednu výhodu to má. Tu? Čo? Čo? Čakaj. Čo tam je? Domáši kobásu. Kobásu! Hej, daj tu! Daj tu, ne? Jo! Poď, po kobásu. Poď, po kobásu. Poď! Zvete kobásu? Čo, chodíš kobásu, ne? No, nič, nič. To... Ale znáš to, Ďuri? Čo, musíme tu toto všetko poprodať. Toto všetko poprodáme, pídeme, kúpime si byt v misti. Pídeme na dovolenku do Bulhárska. Ženo! Ženo! Budeš nám žltý! Jo! Nikda nedovolí poprodati toto, čo nám prinosiť každodenný chlip. Ňaňko nás inak čevčatí. Ďuri, ňaňko sú tu starej, a ty, Ďuro? Trujo. Znáš to, tu si čeká na svoju princeznu Inavik. Amo, ja ťa pozvám na piv. Do korčma na piv. Kavej. No, ideme, ne? Ideme. Vidíš, toto je holovejka, že to tu zadubený environmentalista. Ne, nedáte si poradiť. Choď! Ideme. Ideme do kasba. Što za perto? Nedíľu? Do obida, v nedíľu do obida za perta korčma? Toto poviem, no nič. Však sa obida skúto. Ja mám furt. Ja jem znal, že to dáš to máš. Jo, počekaj, to sa mi odorvalo. No, daj mi, nali. No pomna tak, nebysia. No, na zdravičko. Na zdravičko. Na zdravičko.
krásne meno. No, meno je krásne, lenže sa stratila a nikto nezadeje. Môže nám vydať to král. Král? Král. A čo bude dať to král? No, ona je kráľová divka a je bárs bohatá. Bohatá! No, a z tejto varu, čo sa jej stalo, čo jej treba zrobiť, ty čiš to? Drak. Drak a keromat holov. Našto to by znáty keromat holov? Jedna holova, hori to pár rukov v dúško a je po nej. No, ale to drak vynie vybítel, vynie zakernaj a preto má na Miluško obrovský vplyv. Neby si ja mohol najdeme, jak známe najdi postiľ, keď prídeme večer z korčmu. Najdeme ho. Tá dobrý, tá ja už môžu vtikáty. Poďte každomu, koho strhnete. Princezna Miluška za ženu a pil kráľovstva ku tomu jeho pána kráľa veľké gesto. Zbohom! To je šašo. Hej, vtik, aké mu mal špírko takde. Slušný povíť ženo zadní časti tila. Azda. Sovite prvne dúmať, že to budeme do komu voholosúvati. A hlavne nenašomu Ďurovi truľoviť. Tá de. Ale znaš to? Čul jes? Na princezna bars bohatá. Oh. Jo, ja jem šťastlivý čelovík. Ja jem znal, že ja toto postrítne. Ja jem šťastlivý čelovík dneska. Što tebe postrítlo? To všetko mene postrítlo tu a ja idu hľadať. To znáš, kde ísť, ja idú hľadať, hej? Ja idú hľadať. No počekaj, Kotra, to môže byť ty. Ne tam tam, ne tam tam, ne. Ale Niska, tu máme dajak veľom na uščí. Taká mi dajaká, jak tu znáta. Neznam, či nebude spodružaňu, alebo to, že tu valáva za doma. Ale ište. A niečím si môžu cistiť. Slečno. Dobrý deň, slečno. Čo sa vám stalo? Čo sa mi stalo? Čo sa mi stalo? Nevidíš? Vytklem si nohu. My sme si stýli potrkáty. Táto jaká rýchlosť? Slečne, ja vás dakáli poznám. Dnes ste vás podružali náhodou. Ani náhodou. Ja ti nebudu teper vysvetľovať, iska die. Už toho bytvove smotrite na ňa, jak puky. Nevidíte, že ňa noha bolí. Trop ty dáš to. No dobrý, no jak nás tak šumní prosíte, my vám pomôžeme, hej. Ale teper vám nepomôžeme, ponáhľame, ša musíme iti hed, probáčte, no musíme iti hed. Jak ša ponáhľate? Vy ša ponáhľate? Vy ste povinni mi pomoči. Mne sme dobrovoľný červený križ. Ale keby ste nám dali toto, što máte v tých kabelkých, môže... Nikda. Tam ša nedojednáme. To sú moje osobné veci. Osobná, ja poďím osobní, vám nemám interes pomáhať. Hej, to by sa vám ľúbilo, že by my dvoje sme vám pomáhali a z toho by ste mali iba výhodu, ne? Jako výhodu? Mene strašne bolí noha, ja tu nikoho nepoznám, nehodám nikde iti. Pomôžte mi. Môže vám dakoli zaplatiť, mi otec. Dakoli. Dobrý, znáš to, my toto poznáme. Dakoli. Ideme hej, ale že by je znepovila. Hej, že by je znepovila, že sme ťa tu len tak nechali. Tam v tichošky, tam je náš brat. Ďuri, ten vám rád pomôže, to taký zachránca Švýta. Hej, zakriš na neho, vin ti pomôže. Environmentalista. Ideme, hej. Majme sa s Bohom. Dalo mi to. Mohla jem si krásne doma sedieť a ňaňka prosiť. Môže by mi to očítač nakoniec to volil.
neviem, čo to vlastne dostala. A keby mi ňaňko i to počítač nedovolil, aspoň by jem si nohu nevykla na tom durným horbatým hrobisku, jak im preskakovala potík. Keby jem nemala túto tašku i s notebookom, možno by jem dobre preskočila, nohu by jem si nevykla. Boli tak šalené. A keby jem mamku sluchala, mohla by teper doma, v teplý posteli. A ne, s mokrýma nohami, dneska je, neznám kde. Čo to hovorili? Ste vám kričatí? Hej! Haló! Je tam takto! Kto tu kričí? Ja tu kričú. No raz budú možno i plakáty. Dobrý deň, slečno. Vítam vás na našom dvore. Dobroj, dobroj. Pro mene nie až také dobroj. Jak vám môžem pomoči, slečno? A jak šiša tu dostala? Keby jem znala. Ale jedno znam isto. Barzňa noha boli. Nemôžu sa na ňu postaviť. Si je vytknutá. Môžu na to posmotriť ty? Kus sa v tým vyznam. A vy ste dobrovoľnej červenej kríž? Nie. Ale mám s tom nejaký skúsenosť. Na našej farme si musím poradiť. Chod skôr tú hodinu. No, nevyzerá to dobrý. Treba to micno obviazať a pár dní treba v kľude a nestaviať na ňom. To je až také strašné. No, až také strašné to nie je. Pokým šavy dáte, noha sa zahojiť a ja budu išiť na vašej svadbe tancovať. Nejakú svadbu mi nespomínajte. Proto tu utíkam. Vy ste vtekla z domu, slečno? A prečo? Vaši rodiče budú mi do vás strach. Vtekla. A vy by ste neutíkal, keby vám všetko zakazovali. Ani na počítač nemôžu ísť, ani telefonovať. A vy tu nemáte Wi-Fi? Ni, my tu Wi-Fi nemáme. A to je pro vás vážne? No to je vás vážne. Najvážnejšie z vážnejších vecí. Jak sa dá bez počítača žiť? No, po vašomu. Nedá sa bez počítača žiť. No, tá se majte, ja už musím ísť. Jak musíte? Nemusíte! Vy ňa tu chodčete od chabity? No, nohu im vám obviazal. A signál nemôžu zabezpečiť. Ale to si nemôžete dovoliť. Ja je nehodná na nohu za ty. Ani nikde i ty. Ale máte svoj počítač. Naj vám pomôže. Ale mi teper nefunguje. A vy ste s tým nepočítala? Že počítač môže zlyhať a vy s ním? Ešte na počítač spolíhala. A vy ste nevení. Keby ste tu mali signál, ja sa už tak nedovolám. A čo ja s tým mám? To je váš problém. Však ste mi už raz pomohli. Nemôžete ešte raz. A vy ste sa mi ani raz nepoďakovali. Ďakujú. Neskoro. Majte sa. Prosím vás, naocha, dajte mňa tu samú. Povíšte si, čo za to chcete? Povíšte si cínu. Slečno, ja si poviem cínu. Len či vy budete súhlasiť. O tím pochybujem. A čo by jem nesúhlasila? Vy nemáte ani predstavu, kto ja jem. Ja si môžu dovoliť ešte. A kto ste? Ja som Miluška. A vy ste kto? Ja jem Juri. Ďura Trúľa. Nie, to Ďura nie. No, a Miluška, čo si môžete dovoliť? Teraz si nemôžete dovoliť ani stáť na nohu, bo vás bolí. Skúste si obviazať s počítačom. A to je pravda. Obviazali ste mi nohu, láskavo. Širáme vás, prosím. Neochabrajte na to samú a povíšte si cínu, o ktorej ste hovorili. Miluška, po mojom, ty si zavisla počítač. Vyšmer to počítač do najbližšieho šmica a ja ťa budu nosiť na rukoch. Nebudeš chodiť. Vážne? Ty by si mňa na rukoch nosil? Vážne? Ja viem, ťa na rukoch nosil. Kde budeš chodiť? Skorej vyšmer to počítač.
čo mi jest nezavolala na telefón, však znaš, že ja by jen 5 minútov tú helikopteru zavolal, iba jen to splašo, nemocnicu, červený kríž, celé pánstvo. Jo, Janko, i bez mobilu sa to vyriešilo. No, ja by vám chcela predstaviť tý... Počkaj. Ty jest kto? Jest mi nejaký podozrivý. Jak ťa zavúť? Vážená excelencia, milý král, mňa zavúť Juri, ja tu mám farbu. A Miluška? Miluška? Vy mu zove Miluška? To, ale to môže iba jeden človek. Taký človek, ktorý mňa bude stojatý pív kráľovstvo. No a práve toto vám chcem poistiť. Mamko, Ďaňku, ja jem taká šťastná. Dovoľte mi, daj to dokončiť. Toto je mi zachránca a mi princ.